Hoci táto vinohradnícka tradícia je starodávna, počas minulého režimu bola zakázaná. Vinohradníci ju obnovili až po roku 1989. Prečo vlastne už od dávna uctievali svätého Urbana, hovorí dlhoročný skalický vinohradník Ladislav Nemčovský, predseda vinohradníckeho spolku v Skalici. Sme sa vždycky tomuto Urbánkovi modlili, aby nám donesol dobrú úrodu, aby ochraňoval naše vinohrady pred skázu, pretože keď ten človek ako chodí celý rok okolo toho vinohradu, pripraví si to na úrodu všetko a potom má zničiť krúpy. Ja neviem, jak by to ešte povedal, ale dobre by to bylo, ako si to naozaj pripomenúť a modliť sa za to, veriť to, teda, že tá úroda bude zase dobrá. To je taký môj názor. No. Na Záhorí je mnoho rokov centrom osláv Sviatku svätého Urbana obec Radošovce. Predseda Vinnej cesty Záhorie Ľudovít Bránecký. Radošovský Urbánek je jedna významná historická aktivita, ktorá mala už vyše 90 rokov svojej existencie. Tá vlastne celá dedina presťahovala do tej vinohradníckej lokality. Tam majú kapličku svätého Urbana s tým, že začína to nejakým spoločenským stretnutím. V sobotu majú hlavný program, v nedeľu potom je tá dôležitá časť a to je svätá omša a krojovaný sprievod. No a v pondelí končia ochutnávka má už takým pomaličkým rozchádzaním sa. No treba dodať, že v tomto roku pribudne pri príležitosti Sviatku svätého Urbana novinka v meste Skalica však. Chceme v tomto roku vyskúšať tú aktivitu svätého Urbánka do skalického hajku, v ktorom už 10 rokov sa žiadne kultúrne aktivity nedieli a vlastne zvláštnosťou, ktorú tam chceme zaviesť, je, že bude celá aktivita sa robiť ve vlastnej miene, ve skalických dukátoch. Nechceme, aby tam bolo nejaké vstupné. Prezentovať sa budú vinári, ktorí oficiálne vyrábajú víno na Vinnej ceste Záhorí. Dôležitý je kultúrny program. V sobotu by to miela byť country hudba a v nedeľu to budú dychovky, folklór a vystúpení detského folklórneho súboru Skaličánek a mužského spievackého zboru Urban. Jarná vinohradnícka slávnosť bude tradične aj na Malokarpatskej Vinnej ceste. Dnes a zajtra tam pri príležitosti Sviatku svätého Urbana otvoria 137 pivníc od Bratislavského Devína cez Raču, Svätý Jur, Šenkvice, Pezinok, Modru až po Smolenice. O otvorených pivniciach v meste Svätý Jur hovorí predseda Svätojurského vinohradníckeho spolku Miloš Grančič. Už tradične Svätý Jur sa zapája druhým najväčším počtom otvorených pivníc v Malokarpatskom regióne. To hlavné množstvo je v centre, ale samozrejme máme pivnice, ktoré sú aj v okrajových častiach, takže myslím si, že je to zároveň aj pekná prechádzka Svätým Jurom. Nájdu sa tu aj atraktívne starodávne vinné pivnice? Samozrejme. Jur má výhodu tým teda, že je mestská pamiatková zóna a že počas uplynulých 10 ročí nebola postihnutá nejakým búraním. Takže my tu máme zachovanú celú historickú časť, naozaj celé historické centrum, ktoré je podpivničené krásnymi, obrovskými veľkými pivnicami. Tieto dni otvorených pivníc Malokarpatskej Vinnej cesty sa viažu k sviatku patrona vinohradníkov svätého Urbana. Vy si ho vraj chcete uctiť tiež pripravovaným odhalením novej sochy, ktorú práve dokončujete. Áno, budeme odhalovať slávnostne sochu svätého Urbana, ktorú Svätojurský vinohradnícky spolok umiestnil do Svätojurských vinohradov, pretože tento patron nám doteraz chýbal. Samozrejme máme ho v Dolnom kostole, je krásna socha v kaplnke, ale zatiaľ sme ho ešte v regióne vinohradov nemali a práve tento rok by sme ho chceli slávnostne odhaliť v našich vinohradoch.